Ahojte, moje meno je Reč. Určite ste už aj vy mali deň, kedy sa vám absolútne nič nechcelo, alebo ste dokonca tak leniví, že by ste boli najradšej, aj keby za vás niekto dýchal. Tak dnešné video je práve o vás, alebo skôr o tom, čo robia leniví ľudia. Dúfam, že sa vám video bude páčiť a že sa v ňom nájdete rovnako ako ja. Nejdem vás už zdržovať, môžeme ísť na to. Prosím ťa, príď rýchlo ku mne, nemôžem dýchať a bolí ma u srdca. Poď rýchlo. Čo sa ti stalo, si v pohode? Som v pohode, neboj, len mohol by si mi to prosím ťa podať? To si robí so mňa srandu? Potrebujem ísť strašne na záchod. Koľko je hodín? 4. Tak to už radšej pôjdem ráno. Neznášam tento kanál. Ale nie je to až tak hrozné, je to celkom zaujímavé. Ahoj, deje sa niečo? Ale vieš čo, nejako vôbec nemôžem zaspať. No, tak si zhasni svetlo? No veď hej, ale vypínač je až na druhej strane izby. Ak sa vám video páčilo, dajte palec hore. Pre moje ďalšie videá nezabudnite sa nechať odber. Toto by bolo asi k dnešnému videu všetko. Lúči sa s vami Reč. Čaute!